Takže vítajte u tretieho videa z GTA San Andreas. Dneska si ukážeme Samko, ako vždy. Na budúce natočím aj multitap auto. Ja ho mám stiahnuté, v popisku videa budete mať stránku na multitap auto, GTAčku, keď hlavne máte. Tak si stiahnete multitap auto a môžeme si spolu potom zahrať. Takže pôjdeme na nejaký server, bude sa volať Ježek TV, ako vždy. A dáme si, kto sa prihlásil? No, kamoš. No, to mi teraz netreba, ale treba mi nahrať video. Takže, dneska som zostal doma, pretože som bol chorý, prepáčte, že dlho neboli videa. A tak, dneska bude video aj s introm, takže uvidíte intro a zahráme si napríklad, neviem, asi Romania. Zahráme si Romania Super Stunt, uvidíme, či pôjde, pretože ja som mal ban IP, neviem na koľko dní, asi na 2 dní, 5, 4, neviem. No, jak to dostane aj ban IP navždy a to už nikdy nemôžete ísť na ten server. To už sa stalo môjmu kamarátovi, že mal hacky také, že proste ho tak vykopli, že mal ban IP navždy. Takže dávajte si pozor na adminoch, majiteľoch a tak. No, takže aj ja mám hacky, v podstate. Takže nasadíme si do nejakého auta. Ale do akého? No, zelená. Zelená sa mi páči. Pôjdeme do zelenej. Uj. Dúfam, že dostaneme ban, pretože to by bola veľká, ale veľká trošku to seklo. Haraburie. Jo, zase to seká. To je asi tým serverom, pretože tento server je veľmi prepracovaný a veľa je tam tých ramp a neviem čo všetko. Vidíte, že všetko je poskladané a tak, takže to bude tým serverom sekať. Pretože v minulej časti, jak som točil video, tak mi nesekalo až tak. No, sekalo ako, ešte viac, ale zase niečo lepšie je, keď to neseká vôbec. No, to je ten hack, to je ten prvý hack, ktorý vám ukážem. Takže, keď horí auto, nevybuchneme, auto zostane. To je nejaký javko. Potrebujeme. Napíšte mi do popisku, ako máte radi farbu a podľa toho vyberám aj auto na budúci diel. Ja mám v podstate rád zelenú, tak som si dal aj zelenej farby na Gmaili. Som si dal na Gmaili zelenú farbu, jak ste mohli vidieť tú novú fotku. Tak to bolo... Dúfam, že nedostaneme ban. Je tu admin! Tam píše, pozrite sa doľava hore. Tam je admin. Dorici. Teraz sme v žiti. Teraz keď dostaneme ban, už sa nevrátim. Ja pôjdem na Green Stunt zóne. Dobre, ja by som chcel povedať na toto video, že bude také krátke a ja by som sa už asi lúčil, pretože ešte musím ísť si dať prepísať lieky, lebo som chorý, berem antibiotika a musím ísť ku doktorke. Takže ja by som sa na toto diel už lúčil a čusák.